Vítajte pri prvej epizóde Alnačných podcastov. Moje meno je Michal Malík a tuto je so mnou môj host Šebo Maroš. Vítaj, Šebo. Čau, ďakujem za pozvanie. Ako by si sa predstavil našim divákom alebo poslucháčom? No tak volám sa Šebeštien Maroš, pochádzam zo Žiliny, ale aktuálne žijem tu v Bratislave, nakoľko tu chodím aj do školy. Mám 18 rokov a študujem tu teda na Leaf Academy. Dobre, začneme možno tým Leafom, ale viem, že máš ešte tie svoje ďalšie projektíky, hlavne to MPS-ko a potom tiež taký tvoj mini projekt je aj tvoje angažmá v Aliancii. No jasne. Ako by si predstavil Leaf človeku, ktorý v živote nepočul, povedzme, že nejakému stredoškolákovi ho skús predať? Jasné. No predať, dobre, tak to je dobrá otázka. Leaf je v prvom rade iná škola. Môžeme sa baviť, či je lepšia, či je horšia. Podľa môjho osobného názoru je to určite lepší angažmán ako tradičné stredné školy, ale je to veľmi rapidne iná škola ako tradičné slovenské naše štátne školy, čo dobre poznáme, myslím, že väčšina z nás. Je tam naozaj ten prístup tých učiteľov k tomu učeniu a celkovo aj to učenie samotné, tie predmety a celkovo ako sú hodiny zoradené, všetko to v podstate funguje to razantne inak ako na štátnych školách. Takže myslím, že to je taký základ, čo treba vedieť. Čom je to iné, lebo viem, že oni sú vlastne škola, ktorá má americká akreditácie školské a tak ďalej, že tam asi máte individualistickejší ten prístup. Určite áno. No, v prvom rade triedy sú menšie. Väčšina predmetov sa učí v skupinách do 10 ľudí, takže ten prístup do učiteľa je tam naozaj oveľa individuálnejší k tým žiakom. Nie, keď tam učiteľ má, že 30-40 ľudí a vôbec ani nevie, jak sa volajú pomaly, hej, jak to bývalo niekedy na mojej starej škole. Ale áno, ten prístup je určite individualistickejší a zároveň tie predmety samotné sú iné. Hej. My máme predmety ako napríklad podnikavé líderstvo, rozvoj charakteru a podobné, čo akože obyčajný študent si ani nevie asi predstaviť, že čo to znamená vôbec, čo to je. A na čo sa ty zameriavaš počas tvojho štúdia, akože ty osobne teraz? No to zameranie funguje tak, že v prvom a druhom ročníku je to v podstate všetci sa učia to isté, že tam sa vyberať nedá a to sú nejaké tie základy, že máme tam to podnikavé líderstvo, máme tam ten rozvoj charakteru a máme tam hlavne aj prírodné vedy STEM. To sa musí každý učiť bez vyberania, ale v 3. 4. ročníku je to také, že tam si každý vyberáme väčšinu predmetov, ktoré sa učíme, takže tam je to naozaj, že na každom, že čo si nakombinuje, tých predmetov je veľa na výber, tuším, že aký až 20. Ja osobne som mal v 3. ročníku, čo som teraz dokončil, tak som sa učil Comparative Government and Politics, čo je vlastne AP predmet, v podstate o tom, jak fungujú vlády, porovnávanie politických systémov a tak ďalej. A potom som mal AP European History, čo je v podstate európska história. Je to taký európsky dejepis, ktorý je ale konkrétnejší a je zameraný na písanie esejí a takéto veci, takže je to také, že v 3. a 4. si to naozaj môžeme individualizovať. A čo teda plánuješ? Lebo ty už teraz si vlastne ideš do maturitného ročníka. A čo vlastne potom? Kam ideš smerovať? To je otázka, ktorú sa snažím rozlúsknuť už teda nejaký ten mesiac minimálne. Úprimne poviem, že neviem. Nie som si úplne istý. V poslednom čase ma ale celkom ťaha právo. Takže rád by som možno sa zameral na to právo, aj keď ešte možno si toto spätne pozriem a budem sa smiať, ale uvidíme. Myslím, že baví ma taká štátna správa, baví ma to právo, ale na druhej strane je to také, že s tým Leafom je človek skôr tak určený skôr na to, že pôjde si to zahraničí, alebo s tými AP predmetmi to naozaj nie je to. Univerzity na Slovensku to moc nepríjmajú a v Česku tiež moc nie, takže je jednoduchšie sa dostať si do zahraničia na nejakú školu, si, ja neviem, do Amsterdamu alebo tak. Ale mňa osobne to až tak neťahá do toho zahraničia. Je to také, že keď sa zamyslím, že by som mal študovať si v USA, tak úplne nie som nadšený tou myšlienkou, takže radšej by som, osobne ma to ťahá troška, by som ostal podľa srdca, no na Slovensku neviem či úplne, ale možno v Českej republike by to šlo. Takže budem to musieť ešte rozlúsknuť, ale vyzerá to tak, že až tak ďaleko, si za more, určite nepôjdem. to s tebou v tomto súhlasím celkom. Dobre, môžeme ísť k tomu MPS-ku, čiže poď teraz Miro porozprávať trošku o MPS-ku. Ako to vzniklo, čo to teda hlavne vlastne je, kam to pokračuje a... Jasné. Tak MPS-ko, tí, čo by ste nevedeli, tak MPS je študentský projekt, volá sa MPS, Modelový parlament Slovenska. Založil som ho ja spolu s mojimi spolužiakmi na Leafe, bolo to v septembri roku 2021, sme to založili a je to projekt, v rámci ktorého organizujeme študentské konferencie pre stredoškolákov každý rok. Hej. Koná sa to na jar, obvykle v apríli, teda mali sme zatiaľ 2 konferencie v roku 2022 a teraz 2023.
a vždy to bolo v apríli. Takže a tá konferencia je v podstate o tom, že stredoškoláci sa stretnú na 2- alebo 3-dňovej konferencii. Tento rok to možno bude aj 4 dní, ale k tomu sa ešte dostanem. A skúšajú si vlastne prácu poslancov Národnej rady. Takže sú rozdelení do výborov, do strán a tie 3 alebo 4 dní teda sú spolu a rokujú o nejakých témach, čo majú v tých výboroch. Samozrejme je tam vlastne celá tá zaujímavosť je v tom, že oni sa snažia na základe tých svojich stranických preferencií ovplyvňovať tie návrhy, čo sa schvaľujú vo výboroch a tak ďalej, že tam medzi sebou rokujú, vytvárajú nejaké koalície a tak ďalej. Je tam samozrejme koalícia a opozícia klasicky v parlamente. A potom následne ten posledný deň to býva, sa teda ide do Národnej rady normálne, jak poslanci a tam sa v podstate koná rokovanie Národnej rady, kde sa všetky tie návrhy sa o nich rokuje, je tam normálne podľa rokovacieho poriadku, tam býva vždycky rozprava, potom faktické poznámky a tak ďalej, pozmeňováky, takže je to naozaj také, je to celkom vierohodne napodobenie v podstate slovenského parlamentu a tí stredoškoláci majú takú zaujímavú možnosť si to vyskúšať. Možno nie úplne v takej brutálnej formálnej podobe, ako to býva normálne v parlamente, keď niekedy veru nebýva. Veru, hej, no. Ale je to také, že je to aj zážitok, ale zároveň sa ten človek naozaj veľa naučí o tom, že ak to celé funguje tuto v tej slovenskej legislatíve. Teda akože ten dôvod, že prečo toto? To je dobrá otázka. Neviem, ja som ten nápad dostal počas lockdownu, keď som sedel teda doma a mal som takú chuť začať nejaký projekt, ale rozmýšľal som tak, že čo by bolo také, čo by sa dalo urobiť a naozaj by to aj niečo zlepšilo aj k lepšiemu. Napadlo ma, keď ja som ešte mal v čerstvej pamäti moju starú školu, kde som chodil a keď som sa tak zamyslel, tak ma napadlo, že dokeľu, že my vlastne v tej škole, my sme sa skoro, že nič neučili o tom, jak funguje štát, hej, na čo slúži parlament, na čo slúžia štátne orgány a tak ďalej. A že naozaj bola veľká skupina ľudí tam, ktorí fakt, že nemali tušenia, že na čo nám slúži Národná rada, čo je to, aký je rozdiel medzi Najvyšším súdom, Ústavným súdom a takéto úplne, že základné otázky, hej. A veľa ľudí jednoducho nevedelo, že na čo tie inštitúcie sú. Tak som sa zamyslel, som si povedal, že dokeľu, to nie je dobré, že však títo ľudia, keď nevedia, ako toto funguje, tak potom samozrejme ich bude ľahšie možno ovplyvniť vo voľbách a budú veriť všelijakým nejakým hlúpym manipuláciám na TikToku alebo čo viem kde, že jednoducho budú ľahšie ovplyvniteľní. Tak ma napadlo, že však toto by ma aj bavilo a je to reálne vec, ktorá môže zmeniť veci k lepšiemu, tak poďme to urobiť. Tak som teda, to bolo veľmi náhodné, prišiel som v septembri do školy a stretol som sa tam s ľuďmi, ktorých som ešte nikdy predtým nevidel, oni vlastne boli triedu podo mnou a som im proste jeden večer v septembrovi nakráčal do izby, ja som ich ešte ani nepoznal a bol som taký, že čaute, že ja som Šebo a mám taký nápad, že poďte so mnou do toho a oni boli takí, že dobre. Tak sme začali úplne a fungovalo to. Tak to je super, to je akože tieto spontánne, no. Walk-ins, akože sú vždycky no. A tie finálne veci z toho tiež super. No aké plánuješ akože ešte nejako expandovať na tom projekte, že ešte nejak to upgradeu, že v akom štádiu to je teraz? Áno, ja verím tomu, že to MPS-ko má ešte väčší potenciál, aký bol teraz dosiahnutý. Teraz na tej konferencii sme mali skoro 100, bolo tam vyše 150 ľudí, a tam aj organizátorov a predsedov výboru a tak ďalej, takže mali sme, že dá sa povedať, že full house, čo sa týka tej Národnej rady, že už viacej ľudí by sme tam asi moc nenacpali. Ale máme v pláne expanziu do regiónov, takže mali sme taký nápad, že robiť regionálne konferencie, že v podstate by to bola akože taká väčšia, taká celonárodná, že súťaž aj s výberovými kolami, že boli by nejaké možno ani neokresné, ale nejaké krajské kola alebo nejaké regionálne kola, ktoré by slúžili ako podklad k výberu potom k tomu celonárodnému, hej, čo by bolo v Národnej rade. A tam by sa teda tí ľudia že viacero ľudí, malo by to väčší impact, hej, viacero ľudí by sa do toho zapojilo a bolo by to možno aj troška také súťaživejšie, hej, že potom v tej Národnej rade by sa naozaj stretli akože tí best of the best, hej, keď to poviem tak. Takže máme určite nápad, takýto je a budeme sa tomu venovať. Samozrejme, chceli sme to stihnúť za 1 rok, ale začína sa ukazovať, že to je celkom nerealistické a kebyže to naozaj chceme stihnúť už tento rok, tak bolo by to celkom fúšerské a mohlo by to dopadnúť zle. Takže chceme to robiť postupne, tento rok si chceme nejako ustaliť nejakú organizačnú štruktúru, nabrať nových ľudí do týmu a tak ďalej a potom následne začať organizovať tie regionálne konferencie. Ale samozrejme máme aj nejaké také ciele, čo chceme dosiahnuť už teraz túto konferenciu. Jeden z nich je možno to, že boli by sme radi, keby sa nám to podarilo urobiť že by to bolo 4-dňové.
A to ešte uvidíme, samozrejme. Sú aj také nápady, že pridať tam nejaké ďalšie role na tú konferenciu, že by tam bola aj vláda a tak ďalej, aby to bolo ešte taká, že aby to nesimulovalo len čisto ten parlament, ale možno iné štátne zložky. Tým pádom by to možno bolo aj zaujímavejšie, hej, že tí ľudia by tam medzi sebou interagovali inak a tak ďalej. Nápady sú všelijaké, uvidíme, ako sa nám to nakoniec podarí implementovať. Ale nejaká budúcnosť tam teda určite je, že nápadov máme veľa a budeme sa snažiť to implementovať. Čiže taký konečný cieľ je ako keby spraviť taký modelový kvázi štát, ne? Že akože áno, dá sa povedať. Takú komplexnejšiu simuláciu v podstate celého fungovania štátu, hej. A bolo by to naozaj super, lebo tá účasť by tam mohla byť väčšia. Samozrejme, že uvidíme kapacitne, je to fakt, že ťažké zorganizovať niečo také, že to je aj najväčšia ťažkosť, alebo jedna z najväčších ťažkostí je zháňať priestor pre takú konferenciu. Ale myslím si, že určite, že nejakú takúto väčšiu simuláciu urobiť by bolo určite, nebolo by to od vecí, nejaké to know-how už teda máme, keďže robíme to 2 roky, už skoro 3 v podstate, takže už cca vieme ako na to. A áno, určite je to otvorené a budeme o tom rozmýšľať. No výborne, takže tým si držím určite palce s MPS-kom, nech to rozrastie čo najviac a nech sa vám podarí čo najviac ľudí do toho namotať a nech teda to splní ten účel, nech to teda bude zväčšovať osvetu o štátnom fungovaní. Teraz by som možno išiel na tvoju rolu v Aliancii a že vlastne ako si sa dostal vlastne k Aliancii, že čo a kto ťa tam akože... No toto je dobrá nadväzná otázka, lebo priamo to naväzuje na to MPS-ko. Ja keď sme robili MPS-ko v roku 2022, teda prvý rok, tak tam bolo, myslím, že väčšina tých ľudí, čo podostávala aj tie ocenenia, tak tí boli z Aliancie. A ja som asi mesiac na to, ja som sa s niektorými z nich aj stretol potom. A oni mi teda povedali, že však poď do tej Aliancie, že hodil by si sa nám, vedel by si tam robiť nejaké projekty. Tak som teda dostal teda takéto pozvanie a prihlásil som sa a teda ma zobrali, čo bol teda celkom rýchle a bol som celkom aj prekvapený z toho. A potom následne som sa v tej Aliancii nejako etaboloval. Hej, boli tam nejaké vnútorné krízy a volilo sa nové vedenie. Vtedy v septembri 2022 to bolo. Prvýkrát som bol zvolený vtedy za viceprezidenta pre vnútorné záležitosti. A teda tak odtedy v podstate v Aliancii fungujem ďalej. Čiže čo vlastne, čo je tvoj odkaz Aliancie, alebo čo si tam vlastne priniesol do nej a v čom vlastne spočíva tvoja práca? To je dobrá otázka. Akože myslím, že keď som prišiel do Aliancie, tak mal som možno aj troška iné ambície, ale samozrejme človek sa časom mení a menia sa aj okolnosti, ale tak čo som teda presadzoval v pozícii toho viceprezidenta pre vnútorné záležitosti je nejaká komplexnejšia reforma našich vnútorných predpisov, teda bol to teda štatút a rokovací poriadok. To sú reálne také najväčšie vnútorné predpisy a možno jediné, ktoré u nás akože existujú a sú v platnosti. Nakoľko po predchádzajúcom vedení tie vnútorné predpisy neboli úplne v poriadku, bolo tam veľa takých všelijakých takých právnických dierok a formulácií, ktoré teda umožňovali niektorým predstaviteľom teda to, aby v podstate tú organizáciu ovládali bez hociakých nejakých bariér ani nejakých brzd a protiváh. Takže môjim cieľom bolo naozaj sa zamerať na ten štatút. Robil som na tom mesiac a pol spolu aj s niektorými inými členmi prezídia a úplne sme ho v podstate prekopali a postavili sme ho v podstate na demokratických princípoch. Takže teraz je to usporiadané vnútorne v tej organizácii, takže ani jedna z tých funkcií nemôže mať priveľa tej moci naraz. Že je to naozaj, že ja som teda bral inšpiráciu aj z fungovania nášho štátu, že samozrejme vždy, keď niekto má nejakú moc, tak musí tam byť aj nejaká protiváha, aby si nemohol len tak prezident začať robiť, čo sa mu zachce, že musí tam byť nejaký kontrolór, čo na neho dozrie, aby proste, ja neviem, nekradol nejaké finančné prostriedky, alebo nerobil si úplne, čo sa mu zachce. Takže toto bola taká tá moja úloha. Možno ešte by som ťa spýtal takú otázku, že tým, že je to vlastne naša prvá epizóda, ako by si predstavil možno niektorým našim poslucháčom, ktorí sú stredoškoláci Alianciu a teda vlastne o čom sme, čo robíme, aká je naša funkcia? No tak úloha Aliancie je v podstate reprezentácia stredoškolákov vo vzťahu k štátnym orgánom štátu. Takže my čo robíme samozrejme všelijaké projekty. Napríklad máme teraz taký projekt, že Kurikula, čo robia posty na Instagram, veľmi zaujímavé, náučné a tak ďalej. Mali sme aliančné Petro, máme terénnu kampaň teraz, chodíme po školách a robíme v podstate také workshopy so stredoškolákmi. Takže máme všelijaké také vedľajšie projekty, ale taká hlavná
náplň, alebo teda hlavné poslanie tej aliancie je to, aby reprezentovala záujmy stredoškolákov vo vzťahu k štátu, takže chodíme po stretnutiach s ministrami, s premiérom sme boli teraz a tlmočíme im v podstate také názory stredoškolákov na rôzne veci. Po mne si to celkom dobre si to celkom zhrnul. Dobre, aká je tvoja vízia pre alianciu, alebo ako chceš, keď akože si už viceprezident a pomaly už ideš maturovať, tak kam chceš, aby aliancia smerovala, alebo čo chceš, aby z nej nejako bolo? Ja v prvom rade určite som za to, aby v aliancii sa zachovalo to, čo ja som tam v podstate aj začal stavať, a to sú tie demokratické princípy. Hej, že keď z tej aliancie odídem, tak to, čo chcem po sebe zanechať, je v podstate nejaký... Poriadok. Áno, v podstate áno. Silné vnútorné predpisy, ktoré zaručia to, že nemôže si ich len tak hocikto zmeniť, keď sa mu zachce a nemôže tam nastať nejaká anarchia alebo nejaká diktatúra. Hej, že áno, toto úplne v skratke, čo po sebe chcem zanechať je ten poriadok, že bude tam jasne vymedzené, že tento môže robiť to, tento môže robiť to, nemôže si len tak niekto hoci čo začať robiť podľa seba, nemôže niekto len tak začať kradnúť nejaké peniaze alebo tak. Bude tam jednoducho poriadok v tých vnútorných predpisoch a už ostatné veci nechám na ostatných, to nechám po mne. Ja im tam nechám poriadok v tých predpisoch a to bude všetko, čo v podstate tam zanechám. No, dobre, super. Ešte by som sa chcel venovať jednej veci, čo robíš, a to je teraz tvoja práca v Nivame. Čo to vlastne Nivam je? Tiež o tom akože neviem nejako veľa o vašej činnosti, tak... No tak Národný inštitút vzdelávania mládeže je v podstate bývalá Juventa, no nie len Juventa, ja by som bol exaktný. Je to v podstate organizácia, ktorá je zlúčeninou Juventy, tuším, že ŠPU a rôznych ešte, myslím, že aj NUCEMu dokonca a rôznych organizácií, čo predtým boli samostatne pod ministerstvom školstva, tak to sa za ministra Grölinga, tuším, sa to zlúčilo do jedného a volá sa to Nivam. No a ja v Nivame, ja robím na oddelení, teda na odbore podpory práce s mládežou, na oddelení podpory neformálneho vzdelávania. A moja úloha, ja som tam bol v podstate prijatý ako stážista a moja úloha je zorganizovať jednu konferenciu pre slovenských Maďarov, na ktorom teda usilovne pracujem, aj teraz som prišiel z roboty akurát, takže moja úloha je tam čisto není to síce samozrejme malá úloha, musím zorganizovať jednu celodňovú konferenciu pre približne, bude tam myslím, že 30 až 40 účastníkov, aktívnych slovenských Maďarov, a výstupom tej konferencie bude teda nejaké, ešte nechcem úplne prezrádzať, ale je možné, že to bude nejaké memorandum alebo nejaké spísanie nejakých takých základných vecí, ktorým tí Maďari ako národnostná menšina čelia tuto v štáte a nie sú zo strany slovenského štátu v podstate riešené. Hej, dobre vieme, že Maďarov je tu 500 000 v tejto republike, napriek tomu nemajú zastúpenie v parlamente, ale myslím si, že to je na osobitnú debatu. Ale zároveň majú teda veľa rôznych požiadavok a rôznych teda problémov, ktoré slovenský štát v podstate nerieši. Teda minimálne oni majú taký silný pocit, že sa to nerieši a myslím, že bolo by dobré, aby sa niečo ohľadom toho robilo. Takýto úmysel bol aj na strane Nivamu, preto ma v podstate zobrali takto, aby som zorganizoval takúto konferenciu, nakoľko myslím, že s takým event manažmentom už vďaka MPS-ku mám teda celkom bohaté skúsenosti, takže toto je v podstate tiež taká ďalšia epizóda, ktorú teda realizujem a pomerne celkom ma to aj baví, lebo je to event management ma celkom baví akože všeobecne a organizovať takúto konferenciu je pre mňa len tiež nový taký poznatok, lebo samozrejme je to iné organizovať konferenciu v Komárne a je to iné organizovať konferenciu v Národnej rade, hej, takže je to iné ako to MPS-ko, ale zároveň tam využijem tam tie svoje poznatky, takže myslím si, že dúfam, že sa mi to teda podarí úspešne dotiahnuť do konca. No super, výborne, tak to držím si tiež palce, nech tá konferencia vidia ako má a nech teda záver je pozitívny z toho, taký aký chceš. Takže by som možno prešiel od tých otázok, ktoré sa týkajú možno skôr viacej teba a tvojej práce, tvojim projektom, ašpiráciám a tak ďalej. Možno trošku takým akože všeobecnejším, ale takým spoločenským otázočkám. Jedna z nich je to, že kebyže ti niekto príde proste na stôl z ministerstva školstva, dá ti šanón, na ktorom sú napísané proste kurikula stredných škôl. Čo by si zmenil možno v tých kurikulách, alebo aká je tvoja predstava o tom, že čo by sa tvoj rovesník možno mal učiť? No, tak ja v prvom rade chcem poznamenať, že ja nie som odborník na túto tému.
A nemožno ma považovať ani za nejakú reprezentatívnu vzorku, nakoľko ja už 3 roky chodím na súkromnú školu, hej. Čisto, čo ja teraz poviem, tak to bude čisto z mojej osobnej skúsenosti, keď som bol na 8-ročnom gymnáziu, a to bolo v podstate ešte asi základoškolské učivo, hej, do nejakej miery. No a tam, čo ja som zažil, je, že teda ja som mal taký pocit, že my sa učíme strašne veľa konkrétností z niektorých predmetov, ktoré človek až tak v živote nevyužije, pokiaľ nepôjde študovať daný odbor. Hej, ako príklad poviem biológia. Tam sme sa učili niektoré také veci, napríklad, ja neviem, že nechcem dať konkrétne príklady, ale boli to také úplne, že komplexné všelijaké vedomosti o rastlinách a o takýchto listoch stromov a o takých veciach, že je to síce zaujímavý poznatok, ale človek, pokiaľ nepôjde študovať nejaký daný odbor na univerzitu, tak v živote to nevyužije. Povedzme si na rovinu. A myslím si, že to by bolo dobre vyčiarknúť, lebo nedáva zmysel, aby sa teraz ja napríklad, čo chcem ísť napravo, nedáva zmysel, aby som sa dopodrobná učil zloženie listu a zloženie kôry stromu a nejaké latinské názvy nejakých častí tela a tak ďalej, že pre mňa to až taký veľký zmysel nedáva. Ale chápem, akože prečo by to mal vedieť niekto, kto ide potom na nejakú medicínu napríklad, že to je jasné. Ale myslím, že bolo by dobré urobiť to, že to učivo bude viac také všeobecné a potom dať možno tým študentom nejakú možnosť, už možno aj skôršie sa nejako profilizovať podľa toho, že čo ich zaujíma. Hej, že keď ja už som napríklad, keď som bol už aj v podstate to už bolo 8-ročné gymnázium, ale bola to v podstate základná okolo také 8-9 triedy základky, ja už som napríklad vedel, že mňa napríklad zaujíma oveľa viac občianka a dejepis ako napríklad biológia a matematika. Tak prečo nedať tým študentom nejakú takú možnosť sa už, možno samozrejme nie do nejakej veľkej miery, aby zase potom nemenili tie predmety každý rok, ale možno dať im nejakú možnosť si vybrať, že troška viacej tohto predmetu, troška viac toho predmetu a tak ďalej, aby sa jednoducho viacej vzdelávali v tých veciach, čo ich zaujímajú. Ja teda mám taký poznatok z tejto mojej keď už som teraz idem do 4. ročníka tej strednej, keď to máme tak, že teda si vyberáme tie predmety, tak je to oveľa lepší pocit sa učiť, že dokeľu, keď ja mám taký predmet, čo ma zaujíma, tak ja sa ho naučím, že 10 krát rýchlejšie ako predmet, čo ma nezaujíma. Ako príklad poviem, ja keď teraz mal som dejepis, European History, alebo mal som AP Government and Politics, čo bolo teda o politike a tak ďalej. A ja som strávil nad tým učením naozaj, že to bolo, že úplne minimum. Že ja úprimne poviem, možno teraz budem pôsobiť ako niekto, kto je nezodpovedný, ale ja som sa naozaj aj na testy a tak ďalej, ja nikdy som sa neučil viacej ako nejaké 2-3 hodiny za deň, hej. To bolo, že úplne, že maximum, čo som sa učil naozaj, že iba tesne pred najväčšou skúškou, čo som na konci roka, lebo jednoducho ma to bavilo. Ale naopak na predmety, čo som ešte predtým mal ešte na starej škole, čo ma nebavili, napríklad taká biola napríklad, hej, tak mohol som sa učiť aj, že 8-9 hodín, ale aj tak som tomu nepochopil, že jednoducho človek predmet, ktorý ho nebaví, tak ten nepochopí. Tak prečo tým deťom nedať jednoducho možnosť viacej sa profilizovať na tie predmety, čo ich bavia. Myslím si, že to by bolo také dobré. Hej? A potom samozrejme sú tu také veci, že napríklad podľa mňa je celkom málo štátov vedy v občianskej náuke, bolo by podľa mňa dobré ešte navýšiť, minimálne akože na každej škole to môže byť inak, ale na mojej škole aspoň bolo tej štátov vedy pomerne málo, takže tam by som určite pridal viacej fungovanie parlamentu, fungovanie vlády, fungovanie súdov, ako to súvisí, prečo je dôležité o tom vedieť, o to sa zaujímať a tak ďalej. Tak toto si myslím, že toto by bolo celkom ešte také dobré pre tých študentov. Možno takú ďalšiu otázku, ktorú na teba mám, je, že je tu dosť teraz poslednú dobu aj na Slovensku, aj všeobecne možno nazvime to západnej spoločnosti, taký konflikt medzi mladšou a staršou generáciou a už nastáva tam veľmi veľká polarizácia medzi akože týmito dvoma možno generáciami, alebo neviem, ako by som to nazval. Si myslíš možno, že by si tieto dve generácie mohli naopak od seba zobrať? Že čo by si tí mladší mohli zobrať od starších a keď tak, ak niečo také, že čo by si tí starší mohli zobrať od tých mladších? Čo je tam také, že... No tak v prvom rade by som chcel povedať, že tento konflikt medzi tou staršou a mladšou generáciou, tak to je myslím, že aj historicky dokázané do nejakej miery, že to už tu bolo storočia, hej, že vždycky tí... Myslíš? No. Myslím by som to skôr, že lebo vieš, ono kedysi aj tá relativista
starších ľudí bola taká, že možno nie taký múdrejší a skúsenejší a dneska už je to také, že proste aj spoločnosti radšej najímajú, že akože mladší ľudí a tak ďalej. A podľa mňa to záleží celkom od regiónu, ale minimálne tak možno storočia nie, to sa možno prekysol, ale v takom 20. storočí, minule som desi čítal taký článok, že v 20. storočí už toto bolo prítomné. Akože aj také, že akože tá mladšia generácia, áno. To bolo akože stále a podľa mňa teraz je to také, že viacej rozdelené, že akože sú taký fakt cudzí, že proste, že sme takí cudzí, že proste, že aj tak nenávistnejšie možno. Ak sa mám vrátiť k tomu, že čo by si tá staršia generácia mohla zobrať od tej mladšej, tak v prvom rade si myslím, že je to nejaké to porozumenie. Hej? Myslím, že je dôležité, aby aj tí starší chápali, že minimálne ja som sa s tým niekedy stretával, že tí starší si mysleli, že oni neboli v podstate otvorení v nejakej diskusii. Hej, že povedali, že ja som starší, ty si mladý, si neskúsený, nevypýtuj sa, rob ako sa ti povie. Toto si nemyslím, že tento taký prístup je dobrý. Myslím, že ten dialog by tam určite mal byť a tí starší by mali dať priestor aj tým mladším na nejaké vyjadrenie aspoň. Hej. Keď už ich neberú nejako vážne, OK, aj keď myslím, že podľa mňa by mali, ale minimálne už ten dialog by tam mal byť a nikto by nemal byť odsudzovaný. Hej. Že toto sa mi nepáčilo, keď mi niekto povedal, že ty si mladý, neskúsený, toto zajačík tu vymýšľaš hlúposti, tak buď radšej ticho a drž hubu a krok. Hej, keď to tak má povedať troška tak vulgárnejšie. Ale myslím si, že toto nie je správny prístup. Mali by sme naozaj diskutovať medzi sebou. Si tí mladší mohli teda zobrať od tých starších. Tí mladší, tak tiež tam vidím tam viacero vecí, ale v prvom rade by som možno povedal, že takú nejakú tú takú vytrvalosť, takú tú kontinuitu. Ja sa s tým osobne stretávam, že my mladí často sme takí troška hot-headed po anglicky. Taký, že áno, vymýšľame milión vecí, začneme robiť 1000 vecí a nakoniec nespravíme nič. Hej? Že, neviem, nemôžem posúdiť, že či v staršej generácii to bolo inak, ale možno mi to príde tak, že tá staršia generácia, oni sú takí konzistentnejší, hej? Že keď niečo začnú, tak to reálne robia, nemenia až tak často tie svoje názory a tak ďalej. Samozrejme, som naivný, viem, že to patrí k tomu, že sme mladí, ale myslím si, že čo ja osobne je taký môj názor, že mali by sme byť viacej takí konzistentní v tom, čo robíme, hej, že nemeniť ten svoj kurz, tie svoje názory, všetko, každý mesiac, hej, si myslieť niečo iné, vidieť všetko inak, hej, že myslím si, že je dôležité to, aby sme. Samozrejme, tie názory si treba formovať, treba sa vzdelávať, to je určite veľmi dôležité, ale je potrebné to, aby sme jednoducho boli takí, že keď niečo začneme, tak v tom vytrváme a nejak si stojíme za tým svojím. Takže tak. Nekrútiť sa tak, ako vietor fúka. Cítim. Ešte by som sa možno vrátil k tým, že akože k tomu, ako tí starí ľudia si proste povedia, že prosím ťa, buď už ticho, že akože, že čo to preba tliecha, že akože decko. S tým som akože tiež akože mal akože toto problém, že keď som mal nejaké také svoje, že také, nazvime to vývinové roky, kedy že som bol taký, že toto je akože môj názor a tak ďalej, že tiež tam akože bola taká bariéra, ale neviem, ja osobne akože možno tie skúsenosti sa pravdepodobne líšia. Som postupne pochopil, že akože, že čo tam bolo akože za problém a že už dneska sa na to pozerám inak, že keby, že akože mne tiež akože môj, neviem, povedzme, že nejaký môj fiktívny syn príde alebo dcera príde hovoriť, že akože neviem, nejaké veci, blbosti, čo som hovoril, tak to tiež akože po nejakej polhodine rozprávania už tiež možno stratím trpezlivosť. Čiže no, akože toto je moja osobná skúsenosť, že ale tiež akože niekedy možno tá staršia generácia by niektorí vedela byť akože taká. No, minimálne myslím si, že určite, že aj tá staršia generácia, aj tá mladšia, každá sa od tej druhej môže niečo naučiť. Hej. Napríklad, čo ja osobne z mojej skúsenosti poviem, tak moji rodičia sa odo mňa troška učia takú tú nejakú finančnú gramotnosť, hej, ako investovať a tak ďalej. A zase ja sa od nich učím nejaké iné veci. Takže je to také, že myslím si, že každého môžeme niečo naučiť a nemusí to byť vôbec o tých konfliktoch, o nejakých nezhodách a ty máš byť taký a ty ma nepočúvaš, neviem čo. Myslím, že dá sa tam vždycky nájsť nejaká tá vec, čo je benefit. Môžeme ísť ďalej. Ďalšia takáto otázočka, ktorú som si na teba pripravil, bol skôr téma. Je to, že poslednú dobu hovoria, že posledné 10 ročia máš o mnoho väčší taký vzostup o mentálnych, nazvime to chorob, proste mentálnej nepohody. Že čím to je to? Tým, že proste sa to viacej dokumentuje možno, alebo sa viacej o tom hovorí, alebo je to proste o tom, že možno tam je za tým niečo viacej, sú tam nejaké externé vplyvy spoločenské, ktoré na to vplyvajú, alebo čo si o tom teda ty myslíš? No, ja osobne si myslím, že to je v prvom rade, neviem teda, že či je to vyššie to číslo ako v minulosti, alebo sa na tom viacej, akože, že sa to viacej sleduje, hej, to je tiež možné. Ale ja osobne si myslím, že za tým je iná doba. A myslím si, že k
tomuto mentálnemu stavu teraz našej mládeže prispieva vo veľkej miere sociálne siete. Hej, minimálne toto viem, že toto je myslím aj dokázané. Že keď mladý človek vidí na sociálnych sieťach, na tom Instagrame nejakého totálne perfektne vyzerajúceho chlapa, úplne krásne vyzerajúcu ženu, čo si žijú život úžasne, chodia na dovolenky stále, sú úplne dokonalí, tak dáva im to taký ten pocit, že oni sú v podstate niečo menej a oni v podstate nie sú v podstate dosť dobrí a oni v podstate sú nejakí horší, nejakí menej cenní. A potom samozrejme z toho sa vie kľudne vyvinúť nejaká depresia alebo nejaké úzkostné stavy. A toto je určite akože veľmi negatívny fenomén. Takže myslím si, že do veľkej miery za to môžu aj sociálne siete a ten svet, v ktorom žijeme, kde v podstate ten fokus je veľmi veľakrát na tom, že musí všetko byť dokonalé. Hej, áno, že tie superlatívy, že proste, že dobrý. Áno, že každý musí byť najkrajší, chodí na dovolenku 5-krát do roka, musí na Mercedese jazdiť alebo na Bavoráku, všetci musia byť úplne krásne oblečení, neviem čo. A to je ten problém, že my na tých, lebo to nie je reálny život, hej, že aj ten krásny arabský princ, neviem čo si užíva celý život, tak určite má aj zlé epizódy, má aj epizódy, keď trpí, keď plače, neviem čo, ale to na sociálnych sieťach jednoducho není. Takisto influenceri, však keď tam dávajú ten svoj krásny content, čo tam priťahuje tých ľudí, tak nedajú tam potom, keď ja neviem, keď editujú video 8 hodín a idem z toho vybuchnúť hlava, alebo proste takéto veci, že samozrejme tie sociálne siete, oni sú žiaľ iba o tých pozitívach. No a toto je ten problém, kvôli ktorému myslím si, že aj často tí mladí trpia, lebo jednoducho vidia iba tie pozitívne veci, o tých negatívach sa často ani nerozpráva. Nemyslíš, že by to mohlo mať niečo aj s tým, že možno ako aj žijeme, že svoje životy, že nielen sociálne médiá, ale to, že napríklad možno, že sme nastavení, že ako, čo sú možno naše ciele, aké nechcem akože ísť úplne do toho, že možno nejaká spiritualita, ale proste nejaké hodnotové postavenie. Ako sa orientuje nejaký ten náš kompas možno. Kompas, toto je dobrá otázka. Ja osobne si nemyslím, že to je až možno nejakým morálnym kompasom, to si nemyslím, to myslím, že je celkom konzistentné. Skôr, čo si myslím, je, že my žijeme v inej dobe ako naši rodičia. Dovolím si povedať, že my sme viacej pohodlnejší. A toto je možno, ma niekto bude za toto hejtiť, toto je asi celkom nepopulárny názor a veľa ľudí to možno nerado počuje, ale mám pocit, že naša generácia sme pohodlnejšie, ako boli naši rodičia. Hej? A to není náš problém, za to nemôžeme si za to sami, teda možno niekedy môžeme, ale z veľkej miery je podľa mňa za tým tá doba. Ten vývin tých moderných generácií, že my často už nemusíme ani nejako chodiť do školy pešo, lebo máme proste verejnú dopravu, máme nejaké autá, máme neviem čo, že jednoducho určite sme oveľa viac pohodlnejší ako tie generácie pred nami, hej, že napríklad za socíku často sa stávalo, že nebolo v obchodoch jedlo a tak ďalej. Dneska idem do supermarketu, kúpim si hocičo, čo sa mi zachce a cítim sa pohodlne, hej, že my sme možno nezažili nejaké také tie, ani nie, že krízy sme zažili, ale jednoducho žijeme v pohodlnejšom svete, ako to bolo predtým. Už vplyvom tých moderných technológií a tak, že nezažili sme si v podstate nejaké naozaj také tie ťažké roky, hej? Že keď sme tu naozaj vyslovene, že museli si niečo odtrpieť, museli sme ťažko nejako manuálne pracovať a tak ďalej. Že napríklad tej manuálnej práce čím ďalej, tým menej, aj vplyvom tej robotiky, vplyvom toho, že čím ďalej, tým viac tých vecí robia proste roboty, tak takej tej manuálnej práce čím ďalej, tým menej a tým pádom možno my sme troška aj sme jednoducho troška tak inak nastavení a tým pádom sme troška aj pohodlnejší. Často sa nám veci, ja sám z osobnej skúsenosti to viem, že často sa mi nechcú robiť úplne základné veci, ako vyvešať prádlo a tak ďalej. Pritom to je úplne akože, viem si predstaviť, že v minulosti toto bolo akože úplne, že jedna z tých ľahších vecí ešte, hej, že keď si ľudia museli dosiť napríklad vodu do domu a tak ďalej, že myslím si, že určite kvôli tej dobe sme troška aj tak spohodlnili a to je tiež taký problém, no. Ale s tým otázka je, či sa s tým vôbec dá bojovať, lebo ako vidíme, tie technológie naozaj veľmi rýchlo napredujú a troška sa možno aj obávam, že čo to prinesie v budúcnosti tento vývin. No, mám ešte na teba nachystanú takú poslednú, takú možno odľahčujúcejšiu otázočku a to sa týka tvojho obľúbeného filmu. Kam by si išiel možno žánrovo, alebo aký film by si konkrétne vybral? Fúha, veľmi dobrá otázka. Ja keď som bol menší, tak sa mi slovenské filmy som vtedy vôbec že neregistroval. Neviem, či je to tým, že vtedy ich ešte až tak veľa nebolo, takých tých populárnejších, čo mňa by zastihli v tom mojom veku vtedy. Ale minimálne vtedy sa mi páčili viac také zahraničné filmy. Hej. Pozeral som všelijaké také akčné a veľmi ma bavili všelijaké akčné, také thrillery a takéto veci. Tarantinovky a tak? Ale... No, tak aj či to až neskôr prišlo? Tak to možno troška neskôr, ale hej.
No ale v poslednom čase, čo ma začína baviť, je možno aj taká tá slovenská filmová produkcia. Začínam si uvedomovať, že my tu na Slovensku možno akože oproti nejakému takému populárnemu názoru, my tu máme aj celkom dobré filmy. Hej, ako príklad spomeniem, teraz to je úplne nový film, ešte neviem, či ty si ho vôbec registroval, volá sa to, že Invalid. Jasné, že som videl Invalid. Invalid bol super. To som videl a to bol taký film, že som si povedal, že ty kokos, že my tu na tom Slovensku veru vieme vyprodukovať poriadny film. Že to bol dobrý film, akože Invalid. Viem, že Gogo tam robil produkciu a že to bol ako... Áno, to bol veľmi, ani nie kvôli tomu, že tam boli ako, že celebrity, ale celkovo to bol taký film, že aj to bolo, že ten dej bol zaujímavý, páčilo sa mi to slovenské pozadie, naozaj ten panelák, tí policajti, proste tam jak tie nárečia a tak ďalej, hej. A páčilo sa mi, že ono to bolo reálne vtipné. Hej, ono to bolo super. Bolo to také, že slovenské, ale zároveň som sa aj na tom poriadne zasmiel. Takže to som si, keď som videl ten film, tak som si povedal, že wow, že my Slováci vieme aj dobrý film vyprodukovať. Nie, keby som predtým o tom nebol presvedčený, hej, že videl som aj predtým dobré slovenské filmy, všelijaké, hej, aj či už z toho politického spektra, alebo aj nejaké iné. Ale myslím si, že na Slovensku vieme vyprodukovať dobrý film, takže to som za to celkom rád a je to slovenské a v poslednom čase sa mi veľmi páči tá naša slovenská produkcia. No, tí slovenské sú celkom aj sranda, aj tie české, že v tom, že proste, že je to také kvázi naše, že to akože, že to nie len akože to audiovizuálne umenie per se, ale že to máš proste aj to, že ako to tvoje prostredie, také domácké to je. Taký ten dobrý pocit, keď tam človek vidí tú svoje Bratislavu, alebo tak, je to také, že je to slovenské. to je môj. Nie nejaký New York, nejaké neviem čo, Los Angeles, alebo tak, ale je to také, že taký dobrý pocit. Hej. Keď to tak aj, ja niekedy mám taký dobrý pocit z toho, keď tam vidím nejaké miesto, ktoré akože, že vidím nejakú ulicu, som taký, že ja viem, kde to je. Tak to je taký dobrý pocit oproti tým svetovým filmom, že je to také naše. Dobre, takže toto je už asi všetko. Ďakujem krásne, že ste nás počúvali a pozerali. Ďakujem Šepkovi, že prišiel za mnou do môjho provizorného štúdia. Ďakujem za pozvanie. Prajem ti všetko dobré. Ďakujem. Tak konec. Všetko dobré aj pre teba. Tak ďakujem krásne. Vidíme sa ešte. Ahojte.